rade poprosím všetkých zástupcov organizácií a klubov, aby položili vence. Ďakujem. Teraz by som chcela poprosiť pána starostu obce Demenovská dolina, pána inžiniera Šimku o krátky výhovor. Dobrý deň prajem. Vážené dámy, vážené páni, v prvom rade dovoľte, aby som vás to najsrdečnejšie privítal na tomto slávnostnom akte otvorenia symbolického cintorína. Keď som nastúpil cirka pred 3,5 rokmi do funkcie starostu obce, prišli za mňou dvaja páni, že by sa chceli so mnou rozprávať. Keď som sa ich opýtal o čom, že o symbolickom cintoríne. Títo páni boli pán inžinier Marga a pán inžinier Dobeš. Chvíľu sme si sadli, dali sme si kávu a za pár minút sme boli dohovorení a presne sme vedeli, že v budovaní symbolického cintorína budeme ďalej pokračovať. Týmto patrí moja vďaka tomu, že toto miesto je dôstojné a že skutočne si zaslúži byť také, aké je. Chcel by som im za to ešte raz veľmi pekne poďakovať. Moja srdečná vďaka patrí brigádnikom, ktorí tu odpracovali, dalo by sa povedať, stovky brigádnických hodín. Vážení priatelia, hory sú nádherné a krásne. A za to, že sú také pekné, snáď si vyžadujú svoju obeť. A niekedy je to tá obeť najcennejšia, to je ľudský život. Ja by som bol najradšej, keby k tým tabuľkám, čo tam sú, čo symbolizujú smrť jednotlivých ľudí, už nepribudla žiadna. Žiaľ, realita je iná. A s tým sa musíme zmieriť. Chcel by som vás uistiť, že o tento cintorín sa obec bude starať a vynaloží všetko preto, aby toto miesto bolo ešte krajšie, ako je. Keď ste išli hore, možno ste si všimli, že po pravej strane budujeme rozhliadnú, takú výhliadkovú väžu, ktorá bude v priebehu mesiaca hotová a bude vidieť na okolie z tejto väže. To je krásny výhľad. Som presvedčený, že ľudia, ktorí zavítajú na tento cintorín, porozmýšľajú, pouvažujú a snáď sa zamyslia nad tým, ako sa v horách treba chovať. A budú mať len krásne zážitky. Nechcem dlho hovoriť. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste sem prišli a prajem vám veľa šťastia a zdravia. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. A teraz, vážení prítomní, by som vás chcela poprosiť o pustenie pamiatky. Voľbám v roku 2006, keď sme boli starosta, boli s poslancami od oblasti, proste poslancami
zaradili medzi priority obce. Stavba bola zahájená 22.5.2007 a ukončená v novembri 2006. V novopostavenom pietnom objekte sa nachádza 145 tabuliek s menami obetných nízkych statier. Monumentálny kríž postavil umelecký rezbár Emil Halaj pri Váne. Slovenský znak vytvoril Pavol Mlinár a zvon ulial William Šoltés, obidvaja Bystrovského Mikuláša. Radi by sme poďakovali všetkým tým nemenovaným ľuďom, ktorí spolu na symbolickom cintoríne bez nároku na odmenu odpracovali tisíce hodín. Moje alebo naše osobitné poďakovanie patrí inžinierovi Dobešovi, inžinierovi Margovi a starostovi obce Demenovská Dolina, inžinierovi Šimkovi. Vážení hostia a priatelia, otvárame areál symbolického cintorína nízkych statier v Demenovskej doline v lokalite Studňov. Skláňame sa s úctou nad obeťami našich vojen. Každá strata ľudského života veľmi bolí. Obeťami sú bohužiaľ väčšinou ľudia mladší a ľudia so svojimi životnými plánmi a perspektívami. Prišli do hôr, aby poukriali, načerpali nových síl, aby športovali. Tu sa však bohužiaľ ich životná púť skončila. Otvárame symbolický cintorín Pohoňa nízkych statier, ktoré má od Kráľovej Hole až po Sedlo Turec dĺžku 95 km. Zahrňa najväčšiu plochu, ako som už spomínal. Pod najvyššími vrchmi, Štiavnicou, Dumbierom, Kopkou, Derešmi, obklopené Krakovou Holou a Sinou, sa nachádza objekt, ktorého sme otvorenia vítali. Jak myslí na 4 veci. Na lásku, na víťazstvo, na pokoru a na nádej. Na lásku preto, lebo ten, ktorý na ňom visel pred 2000 rokov, z lásky k nám, aby nás vykúpil do proslavy, sa nechalo pripraviť. Na víťazstvo preto, lebo týmto aktom zvíťazil nad smrťou, nad hriechom a otvoril nám nebo. Na nádej preto, lebo krížom sa jeho život neskončil, ale na tretí deň vstal z mŕtvych a tým dáva nádej aj nám, že ani náš život sa neskončí na tomto svete. A na pokoru myslíme preto, lebo na tomto mieste si spomíname na ľudí, ktorí sa museli skloniť pred nevyhnutnosťou osudu, ktorí sa museli skloniť pred prírodou a odpočívajú svoj večný sen. A tak posveďme aj tento kríž, aj toto symbolické miesto, aby nám pripomínalo práve tieto veci. Milí priatelia, milí záchranári, všetci, ktorí ste prišli na toto miesto. Na začiatok musím povedať jednu vec. Najlepších ľudí som stretol v horách. A preto fandím vám všetkým, že ste sem prišli. Vám záchranárom, ktorí odvádzate kus statočnej práce, chcem veľmi ženiť, aby ste mali tú silu a aby ste mohli zachrániť čím najviac ľudských životov. Viem, že odozdávate všetko zo seba, aby ste čím menej a menej matiek urobili smutným. Preto v tejto chvíli, keď sa stretávame na pietnom mieste, kde nikto neleží, uvedomme si prosím pokoru pred Bohom. Pokoru a hranice našich možností. Pretože ľudia bez hraníc sú zlí. Ľudia, ktorí si myslia, že všetko môžu, dopadnú zle a zlo odovzdávajú aj ďalej. Prosme preto, aby nás hory robili lepším. Amen. Bratia a sestry, teraz prečítame z Evanília podľa Matúša blahoslavenstva. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je kráľovstvo nebeské. Blahoslavení žalostiaci, lebo oni potešenia vojdu. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blahoslavení hladní a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasytení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dostanú milosrdenstvo. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blahoslavení tvorcovia pokoja, lebo oni sa budú volať Božími synmi.
blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je kráľovstvo nebeské. Amen. Modlíme sa. Velebíme ťa, Pane, Svätý Otče, že si sa z bohatstva svojej lásky postaral o liek spásy a života z dreva, z ktorého si človek pripravil záhubu a skazu. Pán Ježiš, kňaz, učiteľ a kráľ, keď prišla hodina jeho veľkonočnej obety, dobrovoľne vystúpil na strom kríža a urobil z neho trón svojej slávy, obetný oltár a katedru pravdy. Tam, pozdvihnutý zo zeme, triumfoval nad starým nepriateľom a odiatý purpurom svojej krvi milosrdne všetko pritiahol k sebe. Tam s rozopetými rukami priniesol ti, Otče, obetu svojho života, tam zomieraním učil, čo slovom ohlasoval, že odumreté pšeničné zrno prinesie bohatú úrodu. Teba teda, Pane, vrúcne prosíme, aby všetci uctievaním tohto znaku spásy získali ovocie vykúpenia, ktoré Kristus zaslúžil svojim umúčením. Aby pribíjali svoje hriechy na kríž a silou jeho kríža krotili pýchu a posilňovali sa v slabosti. Nech z neho čerpajú úteku v súženia, s istotou sa k nemu utiekajú v nebezpečenstvách a vyzbrojení jeho silou nech kráčajú bez pohromy po cestách tohto sveta, kým ich ty, Otče, nepríjmeš do nebeského domova skrze Krista, nášho Pána. Požehnávam tento kríž. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Láskavý a všemohúci Bože, prosím ťa za všetkých ľudí, ktorí prichádzajú do hôr. Prosím ťa, aby sem prichádzali s čistým srdcom, neubližovať prírode a neubližovať ľuďom okolo. Prosím ťa za tých, ktorí zachraňujú ľudské životy, aby si im dával sily, aby si ich žehnal a aby mali odvahu. Prosím ťa, aby si ich chránil, aby vždy svoje povolanie brali tak, ako ho berú, čisto, s veľkou úctou pomáhať ľuďom. Prosím ťa za tých, ktorí v horách stratili svojich najbližších. Prosím ťa, aby sa nehnevali na hore. Prosím ťa, aby svoj smútok, svoj žiaľ a svoju bolesť priniesli do tvojich ľudí. Prosím ťa, ochraňuj nás všetkých, keď pôjdeme cestičkou, údolím alebo hrebeňom, aby sme mysleli na teba a ty, aby si sa stal naším spasiteľom a našim kráľom. Amen. Strom zelený na Kráľovej hori stojí strom zelený, vreba naklonený, vreba naklonený, vreba naklonený tej slovenskej zemi. Vreba naklonený, vreba naklonený, vreba naklonený tej slovenskej zemi. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom. Odkážte, odpíšte mojim kamarátom, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem, že už viac nepôjdem na vraj za dievčaťom.
Je tam? No, musíme mať Vierka. A zvon, ako zvoníš. No? No,